Ježišova škola modlitby. Zamyslíme sa, prečo chodiť do školy v mojom veku? Čomu sa chcem učiť od Ježiša? Robím pokrok v modlitbe? Je v mojej modlitbe všetko v poriadku? Chodím napríklad na čas, alebo myšlienkami lietam. Kto si povedal, že ako možno viacerými spôsobmi upraviť kyticu kvetov z tej istej záhradky, tak existuje niekoľko foriem, ako možno prežívať zásady kresťanskej náuky. Existuje veľa škôl, ktoré sa snažia kráčať cestou evanjelia podľa svojej spirituality a charizmy. Každé spoločenstvo je v tom originálne, každé vkladá do pokladnice bohatstva cirkvi to, čo je jemu vlastné a vo svojej podstate nasleduje Krista. Takýmto spôsobom sa z cirkvi stáva cirkev s čoraz krajšou a prístupnejšou tvárou, bohatšou na dary Ducha Svätého, ktorých udeľuje jednotlivým spoločenstvám. Pýtajme sa sami seba, čo je Ježišova škola modlitby? Približme si Ježiša ako učiteľa modlitby. Ježiš sa modlí vždy a pred každým svojim rozhodnutím, čerpá zo samoty, vnáša do svojej modlitby tých, ktorých stretáva. Jeho modlitba je ďakovná. Vrcholom Ježišovej modlitby je však jeho modlitba na kríži. Ak sa chceme naučiť modliť sa, musíme pozorovať Ježiša. O tom sme si už čo to povedali. Predstavme si, čo nás učí Ježiš o modlitbe. Aká má byť naša modlitba? Je jedna veľmi dôležitá vec. Kresťania nevlastnia monopol na modlitbu. Stačí sa pozrieť aj na východné náboženstva, ako ich členovia stoja ráno pri rieke Gange a modlia sa. Môžeme pozorovať sediacich budhistov, ktorí žiaria pokojom, alebo židov pri múre plaču nárekov, či beduínov, ako chvália Allaha uprostred púšte. Všetci títo ľudia sa modlia. Aj kresťania sa modlia. Ale ich modlitba nie je taká istá, ako teraz skôr spomenutý. Čím sa charakterizuje modlitba nás, kresťanov? Na to si odpovieme tým, že sa zahľadíme na Ježišovu modlitbu, čo nás on učí o modlitbe. Aká je teda Ježišova škola modlitby? Ježiš nás učí modlitbe samotným príkladom modliaceho sa. Celé evanjelium sa nám podáva výslovné učenie o modlitbe. Keď sa Ježiš obracia na zástupy, ktoré ho nasledujú, vychádza z toho, čo už poznajú z modlitby starého zákona, starej zmluvy. A napriek tomu otvára ich srdcia pre niečo nové. Tým, ktorí ho počúvajú, hovorí v obrazoch, podobenstvách, ale učeníkom, ktorých Ježiš postupne vychováva v modlitbe, všetko vysvetľuje. Aby sa neskôr stali majstrami učiteľmi modlitby v jeho cirkvi. Prvou podmienkou, ktorú Ježiš kladie vo svojej škole modlitby, je obrátenie srdca. Opakujme si,
Srdce sa chápe nie len ako orgán v tom hĺbšom zmysle slova, ako miesto citov, spomienok, rozhodnutí, zámerov. Je to miesto, kde sa človek stretáva sám so sebou, kde berie zodpovednosť na seba, kde sa otvára alebo zatvára Bohu. Je to prameň vedomej, poznávajúcej a slobodnej osobnosti, miestom voľby a miestom takej činnosti Boha. Je to miesto, kde sa človek stretáva s Bohom. Práve takéto miesto, akým je srdce, si vyžaduje obrátenie, aby sa človek mohol plnšie zapojiť a otvoriť Božiemu pôsobeniu. Ježiš, keď hovorí o obrátení srdca, má na mysli zmenu zmýšľania, zmenu postojov k sebe samému, iným a hlavne k Bohu. Vo svojej prvej časti na hore Ježiš v blahoslavenstvách povedal, že tí, ktorých srdce je čisté, budú blahoslavení. A iba tí uzrú Boha. Môžeme si to porovnať u Matúša 5:8. Čisté srdce je podmienka, aby sme sa mohli otvoriť pre Boha a vidieť Boha počas našej modlitby, keď sa s ním stretávame tvárou v tvár. Obrátenie srdca znamená zmieriť sa s bratom, milovať nepriateľov a modliť sa za nich, modliť sa k Otcovi v skrytosti, odpúšťať z hĺbky srdca v modlitbe. Je to teda zrieknutie sa hriechu, je to čisté srdce od hriechu, je to naše obrátenie srdca. Modlitba, ktorá je osobným gestom, je spojená s vonkajšími a vnútornými okolnostiami, kto sa modlí. Vnútornou podmienkou pre našu modlitbu je zbaviť sa hriechu. Čistota svedomia sa zaklada na postoji človeka, ktorý nesúhlasí s hriechom a je pevne rozhodnutý neuraziť Boha ani v najmenšej veci. Čistota srdca je podmienkou pre modlitbu. Je to odpor ducha voči neusporiadaným pútám srdca. Svätý Ján z Kríža hovorí, zacitujem ho, nezáleží na tom, či vták je priviazaný tenkou alebo hrubou niťou, lebo jedna aj druhá ho zväzuje, kým nepretrhne jednu alebo druhú, nebude môcť slobodne zlietnúť. Koniec citátu. Čistota mysle spočíva usmernení všetkých duchovných schopností na Boha. Vláda nad vlastnými myšlienkami a predstavivosťou sa stáva pre človeka znakom vlády nad svojím životom a schopnosťou obetovať sa Bohu. Nie nakoniec čistota konania znamená cieľ plniť, vždy plniť Božiu vôľu. Keď je srdce rozhodnuté obrátiť sa, učí sa modliť vo viere. Viera je synovské primknutie sa k Bohu bez ohľadu na to, čo cítime a chápeme. Ježiš nás učí modliť sa s vierou a vo viere, lebo nám povedal, proste a dostanete, hľadajte a nájdete. Keby nás tomuto postoju viery neučili, klamal by som. S vierou sa spája aj odvaha.
Ježiš evanjeliu chváli jednoduchých ľudí, ale zarmucuje sa nad neverou a pochybnosťami zástupov a dokonca aj svojich učeníkov. Učí nás odvahe, synovskej odvahe, ktorá spočíva v tom, že prv ako dostaneme to, čo sme prosili, máme vzdávať vďaky. Pripomíňme si. Verte, že všetko, o čo modlitbe prosíte, ste už dostali. To je sila modlitby. Veriť skôr, ako dostanem. Veriť s odvahou. To, že nedostávame, nie je výsledok toho, že sa zlé modlíme, ale Boh nás chce aj takto prinútiť, lepšie povedané, naučiť, aby sme si vážili dary, ktoré nám chce dať Boh. Boh nie je musíc box, a kde vhodíme nejakú mincu a zahra nám to, čo my chceme. Vážme si tie dary, ktoré dostávame. V Ježišovej škole modlitby je dôležité bdenie. Bdieť znamená nespať, ale byť pripravený, byť v neustálej pohotovosti, pripravenosti. Spomeňme si na učeníkov, ktorí dokonca v Ježišovej prítomnosti nedokázali bdieť a zaspali. Modlitba učeníkov spojení s ich majstrom je neustálý boj, zápas. Nestratiť z očí samého majstra. Bdieť modlitbe znamená neupadnúť do pokušenia. Ježíš je jedinečným učiteľom modlitby a ponúka nám, povedali by sme, novinku v modlitbe. Prosiť v jeho mene. Ježíš uistil svojich učeníkov, že ak budú prosiť v jeho mene, ich modlitba bude vypočutá. Dokonca, keď je naša modlitba spojená s Ježišovou, Otec nám dá Ducha Tešiteľa, aby s nami zostal na veky. Ježiš chce, aby jeho modlitba zapálila milióny ľudských srdc. Kresťan, ako povedal Tertulian, staroveký učiteľ, je druhým Kristom. Svätý Augustín ide ešte ďalej a hovorí, že sme sa stali nielen kresťanmi, ale aj Kristami. Kristus, ktorý žije v kresťanovi, modlí sa aj v ňom samom. Ako povedal svätý Pavol, už nie ja žijem, ale žije vo mne Kristus. Modlíme sa už nie len my, ale Kristus sa modlí v nás. To znamená, že vo mne sa iba Kristus modlí. On sa modlí s pomocou mojou. Ja s ním musím spolupracovať. Položme si otázku. Čo očakáva Ježišova modlitba odo mňa? A odpoveď? Môžeme povedať poprvé aktívne klčovanie. Ježišova modlitba vo mne je ako zrnko medzi trním. Trním sú moje nezriadené túžby, prehnané ambície, smútok a tak ďalej. Takéto klčovanie je veľmi ťažké a bolestivé a preto si vyžaduje neustálu námahu a prácu po celý náš život. Celý život musíme v sebe čosi klčovať. Po druhé, neustále udržovanie Ježišovej modlitby vo mne. Zrno sa rozvinie len vtedy, keď bude mať primerané podmienky. Dostatok dažďa, slnko, dobrú pôdu, ale aj mráz.
Aby mohla Ježišova modlitba vo mne rásť, je dôležité, aby som ju neustále udržiaval a zveľaďoval pomocou Božieho slova, sviatostného života, čerpania z bohatstva pokladnice cirkvi, medzi ktoré patria aj sveteniny. Napríklad aj škapuliár, alebo aj svetená voda. Po tretie, ustúpiť pred Ježišovou modlitbou vo mne. Dať Bohu celé svoje srdce. Obrazne povedané, my sa nemodlíme 10% alebo 80% svojho srdca. Boh chce celého nás. Po štvrté, počas modlitby sa spája celá moja vôľa a celé moje srdce s Ježišom. Veľmi dôležitá je pri tejto spomienke viera. Ja chcem. To znamená spoliehať sa na pocity a aktuálny stav duše, či sa cítim dobre alebo nie. Keď pracujem, alebo keď sa zabávam, moje srdce bdie. Aj napriek tomu pulzuje vo mne Ježišova modlitba. Začiatky sú ťažké, ale postupne, keď sa otvorím pôsobeniu Boha, modlitba vo mne bude rásť. Podmienka je iba jedna. Kráčať s Ježišom. Modlitba v ňom je novinkou v Ježišovej modlitbe. Dôležité je, aby sme si uvedomili, že v Duchu Svetom je kresťanská modlitba spoločenstvo lásky. Pripomeňme si z Jána 16:24. Ježiš nám hovorí, doteraz ste o nič neprosili v mojom mene. A pokračuje, proste a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Kresťanská modlitba nie je v prvom rade dielom mojím, ale je dielom Ježiša. Aj modlitby kresťanských spoločenstiev, ak sú srdečné, majú účasť na Ježišovej modlitbe. Aj tak treba byť pripravený, je to memento. Toto povie katolík katolíkovi namiesto toho, keby sa aj on prežehnal. Skúsme sa, bratia, sestry, modliť. Nemodlíme sa len prosebnou modlitbou, ale skúsme do modlitby, našej modlitby, zapojiť štyri prvky, a to odprosenie, oslavu, poďakovanie i prosbu. Uvedome si, že všemohúci a večný Bože, on pozná naše vnútro. On vidí do nášho srdca a vie, čo v ňom je, čo v ňom chýba. Boh vie, aký je môj postoj k modlitbe. Chcem ťa aj dnes, napríklad pri svätej omši, poprosiť za moju ľahostajnosť k rozhovoru s tebou, za krátkosť času, že ho obmedzujem pre teba. Chcem a máme si uvedomiť, že odprosiť za svoje konanie, ktoré nebolo v súlade s Božou vôľou. Máme povedať, daj mi, Pane, silu ťa skutočne nasledovať, oslavovať, milovať, aby som sa radovala z toho, že sme tvoji. Budem ťa oslavovať pre tvoje veľké milosrdenstvo, ktoré máš voči mne. A nie len voči mne, ale voči všetkým nám tu i tým, ktorí sa nemodlia, ktorí sa s dôverou utiekame k tebe. Ježiš bez nás, bez nášho Ducha Svätého nám dáva silu. My ani nevieme, na čo sa máme modliť. Neviem, ako mám ďakovať. A predsa, ty Bože,
Pre mňa si dal svoj život. Prosíš za nás, za celé ľudstvo. Maj so mnou, maj s nami trpezlivosť. Prichádzaj nám často na pomoc, lebo bez Teba, Pane, nič nemôžeme. Buď s nami v našich skúškach, pomáhaj nám v našich ťažkostiach. A preto je krásne nachádzať cestu k modlitbe. Hovorí ku nám sám Boh v modlitbe. Nepodceňme to. Stvoriteľ všetkého, celého sveta, viditeľného i neviditeľného, Ježiš Kristus, vykupiteľ a spasiteľ každého človeka. Hoci v Neho neverí a Duch Svätý, ktorý je láska, nás miluje. Čo sme v živote nikdy neuľutovali, bolo, že sme sa znova a znova vracali k modlitbe. To je správne. Rozhovoru s Bohom. Cezar Bisonghin bol mladý taliansky kňaz z Turína, ktorý pre chorobu bol vysvetený na osobitné povolenie pápeža Pavla VI, pretože mal ten klerik, adept kňazstva len 19 rokov a ktorý bol kňazom iba 25 dní. Bolo to v roku 1976. Vo svojom duchovnom testamente napísal i tieto pekné slova. Zacitujem ich. Mňa Pán Boh mimoriadne miloval. Kňazstvo je veľký dar. Len sa bojím, že ho neviem žiť ako treba. V modlitbe však nachádzam silu Boh modliacich pre ich spásu vždy vypočuje. Koniec momenta pre nás. Ježiš Kristus vo svojej veľkňanskej modlitbe vidí v učeníkoch, ktorí sa zhromaždili okolo, Boží dar. Zacitujme Jána 17:6, ktorých si mi dal zo sveta. Tvoji boli a dal si ich mne. Prežívame požehnaný čas. Pripomeňme si prípravu apoštolov na to úžasné, čo pre nich Ježiš pripravil. Týmto spôsobom si môžeme pripomenúť udalosť, keď apoštoli spolu s Pannou Máriou a inými očakávali Ducha Svätého. Tento čas, to je dnešný čas nás. Tento čas máme využiť nasledujúc príklad apoštolov a Panny Márie a iných, o ktorých skutky apoštolov pre naše povzbudenie hovoria, že po najebovstúpení Pán Ježíš sa vrátil, že sa vrátili do Jeruzalema z hory, že vystúpili do hornej siene. A tam je tá poznámka zo skutkov. Títo jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami a Ježišovou matkou. Áno, pripomínajme si rozlúčkovú modlitbu, veľkňanskú modlitbu, ktorej ústrednou myšlienkou je nielen Ježišovo oslávenie Otcom, ale i zachovanie a posvetenie učeníkov, jednota všetkých veriacich, aby ľudia spoznali Otca i Syna a uctili si ich. Modlitba Pána Ježiša je výzvou, oslovením pre ľudí, aby ho napodobňovali. Modlitba je teda skutočný dar Boha. Modlitba je sila, pred ktorou kapituluje áno aj nebo. A my máme byť aj vytrvalí pri očakávaní darov Ducha Svätého. Modlitba je prostriedkom, vďaka ktorému môžeme prijať Ducha Svätého. Modlitba zhromaždených totiž vo večeradle je prvou modlitbou cirkvi. Dala počiatok zvolaniu príď Duchu Svätý. Alebo príď
duch stvoriteľa, čo odtedy zaznieva až do konca sveta. Je pekné, že my sa musíme modliť, aby sme prijali Ducha Svätého. Rovnako potrebujeme Ducha Svätého, aby sme sa modlili. Duch Svätý je prítomný nielen na konci modlitby, ako ovocie odmena. Modliť sa máme nielen vtedy, keď niečo potrebujeme. Je potrebné spomenúť si na Boha častejšie, než sa dýcha. Ktorá sa asi spomenula dnes, ako dýcha, ako jej srdiečko bije. A pripomína svätý Gregor Nazianský. Tu si musíme uvedomiť, že sme tvormi a že Boh je našim stvoriteľom. Od Boha máme všetko. Nuž, a aké má byť naše spojenie s Bohom medzi našim otcom a nami deťmi? Nie je nič lepšie ako modlitba. Modlitba nás spája s Bohom. Modlitba je prostriedok spásy, istý a ľahký. Preto, kto sa nemodlí, padá. Čím viac sa modlíme, tým viac milostí obdržíme. Tým istejšia a hojnejšia bude naša spása. Svätý Alfons z Liguri tvrdí, že človek je spasený, pretože sa modlil. Zatratený, pretože sa nemodlil. Je potrebné uprieť oči na duchovných vodcov, ktorí nám mohli poslúžiť ako veľké vzory v modlitbe. Kristov príklad je poučením pre nás každého, na prvom mieste pre jeho učeníkov. Preto sa modlia už apoštoli a učeníci. Nie svetca, ktorý by nemal cieľ modlitby. Niektorý svetec urobil málo zázrakov, ale mnoho sa modlil. Ak sa aj my chceme stať svätými, musíme sa modliť. Katechizmus katolíckej cirkvi nám pripomína, že prvým miestom výchovy k modlitbe je rodina. Rodina založená na sviatosti manželstva je domácou cirkvou, kde sa Boží deti učia modliť sa. Môžeme teda povedať, že šťastná je tá rodina, ktorej je modlitba na dennom programe. Môžeme si povedať aj príklad. Návrat nemeckého spisovateľa Eindoferda ku katolíckej cirkvi spôsobil hlavne zážitok z detstva. Raz v noci sa prebudil a videl, ako sa jeho matka modlí, kým všetci spali. Tváril sa, ako by spal, ale veľmi ho to pohlo. Pravdu má aj Sadhu Sundar Singh, keď hovorí, myslím, že každý skutočne zbožný človek mal zbožnú matku. Rovnako by sme mohli povedať aj o zbožnom otcovi. Príkladov je naozaj dosť aj z nášho života. David Livingstone, jeden z najslavnejších európskych misionárov a cestovateľov po Afrike, smelý a odvážny muž, odišiel do večnosti pri modlitbe. Putoval v africkom vnútrozemí so svojimi domorodnými nosičmi. Jedného rána nosiči zbalili batožinu a zložili stany. Len jeho stan ešte stál. Nerušia ho, lebo ho vidia, ako sa modlí. Hovorí so svojím Bohom, ale tento raz to trvalo nejako dlho. Vedúci nosičov
sa cez škáru stanu pozrel dovnútra. Ešte sa modlí, oznámil ostatným. Čakali do poludnia. Potom sa konečne odvážili otvoriť stan. A čo videli? Ešte stále kľačal. Ale jeho srdce už nebilo. Zomrel na kolenách pri modlitbe. A ešte snáď na záver jedno memento. Po intronizácii pápeža Pia X. celý svet upenlivo čakal na prvé slova pápeža, prvý čin nového pápeža. Miniali týždne a netrpezlivci šomrali. Čo to má znamenať? Čo robí nový pápež? Hlasy nespokojných sa dostali až pápežovi. A tento už svätý pápež, pápež duši s krásnymi charakterovými črtami pokory a jednoduchosti odpovedal zvedavcom. Povedzte im, že pápež sa modlí. Hľa, to boli jeho prvé slova a prvý čin. Dôstojná kópia Kristovho príkladu a jeho námestníka. A my máme memento. Ako sa modlím? Čo pre mňa znamená byť v škole Ježiša? Ako sa dokážem zblížiť s modliacím sa Ježišom? Čo prežívam, keď sa modlím s Ježišom? Amen.